Februára 2015 v sobotu vás pozývam do Námestova na EKG žurku a samozrejme neprídem sám, príde posila z Nitry DJ JJ, ktorý hosťuje slovenské kluby a samozrejme robí mi predskokana. No a prvýkrát sa predstaví teda aj tento chalanisko, ktorý zahrá úžasný warm-up, takže 7.2. sobota, Námestovo, Imperia M, EKG žurka, teším sa na vás, ktorí máte radi elektronickú hudbu. Vidíme sa v klube. Ahoj. Pumping